Tak čaute, vítajte v našej mobilnej kancelárii, ale dneska sa trošku pozrieme na vec, ktorá je myslím veľmi dôležitá, a to sú cyklistické krátke nohavice, pretože už veľakrát som spomínal, že práve tie gate sú taký základ, že do toho sa oplatí investovať a že niekde môžete ušetriť, niekde nie, ale práve na tých gatiach sa oplatí trošku dať viacej. Takže dneska si pozrieme prečo, aké sú tie rozdiely a ukážeme si to aj na konkrétnych príkladoch od značky Castelli. Teda z toho dôvodu, že túto značku používam naozaj dlhodobo, má širokú ponuku od lacných až po absolútne top modely, takže ukážeme si tie rozdiely, či sa oplatí investovať, či nie, a tak sa na to pozrieme. Keď som načal to cenové rozpätie, tak môžete nájsť napríklad do 70 až po 250, hej. A teraz si zapýtate, že no a sú tie gate oveľa horšie, alebo kde je ten rozdiel. Takže prvom poviem, že ani jedné z tých gatí nie je zlé, záleží na ako sa na to pozeráte. Uvediem príklad, pre rekreačné jazdenie, keď jazdíte 2 hodinky na pohodičku, tak jednoducho môžete úplne si v pohode vysačiť aj s tými drahšími modelmi. Samozrejme, môžete v nich jazdiť aj 7 hodín, ale rozdiel sú už v detailoch. Potom práve u tých dlhších výjazdov cítite, že tu je nejaký lem, že ten materiál je viacej kompresný, že tie traky sú trošku lepšie, že tá vložka je iná. Čiže ono práve s tým pribúdajúcim časom človek badá tie drobné rozdiely, ale ako rejme, tie najväčšie detaily sú práve, najväčšie rozdiely sú práve v tých detailoch. Nie je to, že jedno je zlé, druhé dobré, ale o tom, čo vám viacej sedí a ako si oceníte tie detaily. Dobre, pozrieme sa na tú vstupnú kategóriu, napríklad v rámci Castelli, tam to začína na tom modeli Entrata, prípade model Competizione. A už keď sa pozriete napríklad u nás na stránke, tak tam vidíte, že naozaj ten model Entrata, ktorý v podstate je ten najlacnejší, má také najlepšie hodnotenia. Takže na tomto vidieť práve to, že tie lacné modely vôbec nie sú zlé, len záleží od vašich preferencií. Tým základom je, že ten materiál, ďalšia výhoda, že je väčšinou trošku hrubší, tie gate nie sú také technicky prepracované, ale samozrejme tá vložka je trošku iná, napríklad u týchto je model Kiss. Vidíte ten rozdiel, proti tejto vložke je to trošku iné prevedenie, ale tá vložka rovnako sa hodí aj na 3-4 hodinky výjazdy úplne v pohode, samozrejme aj dlhšie, ale je robená trošku na tie kratšie výjazdy. Ten materiál nie je až taký kompresný, nie sú také extrémne tesné ako tie vyššie modely, ale ako rád na to rekreačné jazdenie je to výborná voľba, ak nechcete veľa investovať a chcete nejakú kvalitu, pretože rozdiel aj v tom, že tá značka vie, ako to má šiť a tak ďalej. Má tie skúsenosti z tých drahších modelov a vie to pekne posunúť tých lacnejších. Čiže to je myslím fajn, keď nechcete veľa investovať, toto je ideálny model, rovnako je model Competizione. Keď tak postupme trošku ďalej, tak takou zlatou strednou cestou môže byť model Endurance. Ten tuším teraz je v tretej verzii, ja som používal aj tie prvé dve verzie a to je taká tá výborný kompromis, pretože už poskytuje tú top vložku, to je Progetto X2. Naopak ten materiál je viacej kompresný, majú vychytané množstvo detailov a používal som ich na množstvo dlhých maratónov. Takže to je také, keď chcete naozaj top vložku, tak to je tuším ten model, ktorý ju ponúka v najnižšej cene a je to výborné na dlhé preteky, maratóny a podobne. Keď sme začali tie maratóny, tak čo mi najviac nadchlo v posledných rokoch sú modely s vreckami. Napríklad je to model Unlimited teraz, ktorý už Castelli doplnil aj o novšie, ktoré má lepšiu výstelku. Ale ten model Unlimited je super v tom, že máte tam vrecká vzadu, vrecká na stehnách. A za mňa osobne je to skvelá vec, neviem prečo s tým neprišlo už skôr. Prišlo to aj s gravel jazdením, ale jednoducho keď máte nejakú dlhú trasu, tak je rozdiel, keď máte v tých vreckách a nemáte všetko len v drese. Človeku to neskáče, hej, keď spraví nejaký jump, tak proste v tom drese toho psa túto to pekne drží. Čiže za mňa je to super voľba na MTBčko, prípadne na dlhé maratóny. Tie Unlimited sú lacnejšie, majú napríklad tú lacnejšiu výstelku, ale potom je tam nový model, ktorý akurát teraz prišiel v podstate na trh, ktorý už ponúka aj ochranu bokov, top výstelku a opäť tam máte tie vrecká, takže tam to pekne môžete pozrieť a to je taký ten typ, keď naozaj máte aj také tie výjazdy, preteky a veľa vecí do sebou. Už doslova takým legendárnym modelom bol model Free Aero, ktorý používal množstvo profi tímov v Chris Froome a kade kdo. A teraz vlastne prišla novinka, je to Free Aero s prívlastkom RC. Takže je tu trošku presne na tom vidno ten prístup k tým detailom. Sú tam
tráky minimalistické, ale také, aby boli pevné, zároveň aby to pekne dýchalo. Keď všimnete napríklad tie logá, sú tam také, že je tu pekne plastické to logo, znamená všité, nie je tam sublimačne dané. To sú také tie vychytávky, no a samozrejme materiál, ktorý je vysoko kompresný. Čo ďalej na týchto nových modeloch sú také RAW zakončenia, keď si všimnete, tu nemáte žiadny lem, žiadne gumičky, nič, jednoducho všetko to drží vďaka vlastnostiam toho materiálu, tie nohavice držia na svojom mieste. A celkovo ten fit je taký, že ani v páse nemáte žiadne gumy, čiže je to o tom minimalizme, že napríklad takto postupuje, že čím idete vyššie, tak to, tie prvky sú vychytané tak, aby to na vás sedelo bez toho, aby tam boli nejaké extra veľa švov alebo gumičiek. Všetko je to o tej látke a o tom fite, takže toto je model, ktorý je hodný určite pre tých náročných jazdcov a na dlhé švihy jednoducho budete s tým maximálne spokojne. Takže už som to aj otestoval a musím povedať, že tento nový prístup sa mi páči. Páči sa mi aj to, že nie sú tam nejaké extrémne veľké logá, všetko je to o tých detailoch a myslím, že ak hľadáte niečo, nejaké naozaj super gate, tak môžem odporučiť. No poďme sa nás pozrieť na absolútny vrchol ponuky. Keď si pozrite cenu tých gatí, tak si poviete Pane Bože, ale ako vrem, práve o tom to je, o tých detailoch, o tom materiáli. A toto je naozaj také, že vidíte vrchol toho minimalizmu, ktorý je jednoducho prepracovaný. Podstata je taká, že tá látka, že tie vlastnosti, ktoré majú mať jednotlivé tie zóny tých gatí, sú vodkané priamo do tej látky. Čiže nemáte tu nejakých viac panelov, ktoré sú zošité alebo nejak tak. Všetko je to vlastne vodkané do látky. Jednotlivé tie vlastnosti, kompresné zóny, kde to má byť hrubšie, tenšie, to všetko je priamo v tom. Čiže je tu minimum švov, vďaka tomu to na vás sedí naozaj ako druhá koža, absolútne nič tam neprekáža, netlačí. Ďalej tá látka je taká tkanina, ktorá ona tak šušti. A to je práve o tom, že ona je vôbec toľko neťahá vlhkosť, pritom výborne aj dýchá, je oveľa ľahšia. Napríklad prvý ponúkevo model Superledgera, o ktorom mám aj test, a ktorý napríklad som porovnával, že hmotnosť, keď je to vlhké a mokré, a keď som tej gate namočil, vyžmýkal, tak rozdiel bol 150 gramov, hej, to si poviete, že 150 gramov, ale dneska sú ľudia ochotní za 100 gramov si pomaly vŕtať do kolena, čiže tu krásne vidieť, že ten materiál nedrží vlhkosť a je oveľa ľahší, čiže to je princíp tých gatí, no a tieto sú robené tak, že sú robené vlastne na absolútne tie dlhé výjazdy a nejaké tie epické jazdy a neviem, čo vás ešte napadne. Všetko je to o tom komforte, minimalizme, ako som povedal, prepracované to, traky a tak ďalej. Čiže to je taký ten vrchol, ako vidíte, je to o tých detailoch, ako hovorím. Nedá sa povedať, že tieto sú trikrát lepšie ako tie druhé, ale keď už tam máte rôzne tie vychytávky a tak ďalej, tak sa nám potom exponenciálne rastie. A takže o tom to je, no. Takže toto je ten absolútny vrchol, ako vravím. Je to kvalitka, ale samozrejme sa to zaplatíte. Tak a teraz ešte veľmi často im píšete, že aké gate používam, keď prší, je mokro, chladnejšie, tak práve tam používam jednoducho model už dlhé roky, tieto vlastne vlastnosti, ktoré má, je to Nanoflex Pro materiál, je to vlastne taký jemne flisový, z vrchu je hrubšia silikonová vrstva a podstata je taká, že to naozaj výrazne odpudzuje vodu a je to výborné práve na ten jazdenie po daždi alebo jednoducho keď prší. Samozrejme, neochráni vás to úplne, ale ten materiál je naozaj príjemný, aj keď je vlhký, odoláva frkancom a tie gate sú také extra predĺžené, čiže sú robené až v podstate tesne nad koleno. Ja to vozím aj, keď je chladnejšie, tak to kombinujem s návlekmi, si na dlhšie návleky, v podstate klasické zimné, nosím už naozaj keď je mraz, ale radšej si potom kombinujem tie zateplené krátke nohavice s tými návlekmi, môžem si dať to štrčové dlhé, či dá sa to pekne upraviť. No a to je materiál, ktorý používam naozaj, keď prší, dokáže to odolať slušnej vode, prehankám a že to používam. Takže zabudnite, že by ste boli pri tom jazdení v daždi úplne v suchu, ale ten komfort to výrazne zvýši a je to super vecička. Tak a teraz ešte niečo pre MTB jazdcov. Samozrejme tie elastické gate nie každému voňajú, tak čo najduchšie môžete spraviť je, že si na to jednoducho oblečete nejaké voľné. Aj také napríklad vyrába Castelli, je to výhoda, aj keď sú napríklad hej, že po daždi, frkance, tak nemáte tam štrk blatov na zadku, čiže aj ty sa dá kombinovať, ja to tak robím, keď idem s rodinou, že tiež mám na tom tie voľné, keď si idem zabúchať, to vyzlečiem, potom sa oblečím a tak ďalej, čiže aj tieto nájdete v kolekcii Unlimited Castelli a čo chcem povedať je, že budú práve pre tých jazdcov, ktorí chcú niečo trošku také športovejšie, nechcú úplne plachty alebo nejaké zjazdové gate, ale chcú niečo voľné, čo je ľahučké, elastické a to je tiež odporúčam práve na takýto pre športových jazdcov, ktorí chcú trošku
voľnejšie nohavice. Ako vravím, sú tam aj špeciálne, napríklad teraz je tam nové gate, ktoré slúžia ako liner, to znamená, že je to vnútorná výstelka, sú robené strakne so všetkým, sú sieťované, ale akorát môžete to kombinovať aj so všetkými tými modelmi, ktoré som povedal, a funguje to. Čo chcem ešte povedať u našich Castelli, u nohavíc, tak pozor na veľkosť. Veľa z vás píše, že treba ísť o číslo hore, tak rovnakú skúsenosť mám napríklad aj ja, keď som mal gate Gore napríklad, tak som mal XL-ko, u Castelli mám vždycky XXL, u tých elastických, ale pozor napríklad u tých voľných, ako je Unlimited alebo Unlimited Trail, tak tam mám L-ko. Takže na to si dávajte pozor, tie voľné sú trošku inak číslované ako tie elastické. Ja mám hmotnosť nejakých 85, 196 a mám XXL a potom tie voľné L-ko, tak tom dávajte bacha na to číslovanie. Dobre, tých modelov je oveľa viacej, samozrejme u nás na stránke nájdete všetko, čo máme dostupné, tam si to môžete pekne pozrieť, rovnako u tých nohavíc aj popis a tak ďalej, čiže skúsim sa snáď nejak spraviť nejaký ten prierez, nejaké tie vlastné skúsenosti a vždycky to platí, že vyberáte si podľa toho, ako jazdíte, tak samozrejme, ak menej, tak nemusíte si kúpať gate za neviem koľko eur, ale ako vravím, investícia od tých gati vždycky sa oplatí a nikdy nie na škodu, takže to nie sú zase úplne vyhodené peniaze. Tak užívajte, jazdite a držte sa.